Takže ľudia, čo učíte vás modlo do ďalšieho videa na hru Gothic 1. Naposledy sme skončili vlastne s tým, že sme sa pridali, vlastne podľa vás sme sa pridali k banditom, lenže bohužiaľ ja som natáčal jednu časť a vlastne získali sme jedno ohnisko a máme novú zbroj a meč, zbraň, ktorú sme si kúpili, lebo ja som natáčal a jak som to uložil, tak som to aj vymazal, sorry, vážne. To som trochu dopletol. No. Teraz by sme mali ísť, vlastne sme získali questy ísť do tohto starého dolu. Ale my ideme najprv do starého tábora, pokúkať sa tam a tak ďalej. Takže ja to stopnem, aké by tam tak vám poviem. Takže sme v starom tábore, konkrétne ideme hore. Hold, what's up? You can't enter the... Musíme povedať. He's never I'd have felt happy. I'm on a You have a messenger's amulet. I want nothing to do with the mate. Stop! Relax. Whoa. Ideme v prvom rade za magmi, máme dva dopisy pre nich, vlastne jeden od... No takže ľudia, sorry, mierne mi to laglo, vlastne máme dva dopisy, tak Kronosov dopis a dopis magov, neviem prečo, musím mi sekl a zrazu mám menej životov. Takže ideme toto za pánom Miltenom. You may not... I'm looking... That is Caristo. I have a... Are you a messenger? Yes. A magician gave me the letter shortly before. Show me the letter. Here it is. This letter is addressed. What's so exciting? Zardes has not been a servant of Innes for ages. He left us some years ago and turned towards black magic. He lived. He said he would wait here. Oh, vlastne teraz sa tá prvýkrát zmienka o Xardasovi. Že to bol vlastne kedysi na tomto hrade, štvoho, ktorý sa odpojil a odišiel. To je asi zatiaľ všetko, čo by ste mali o tom vedieť. Teraz sa vráti Milton. Caristo was beside himself with delight. No, takže... A ešte mám I have a letter. Ah, very good. When you were back in the new camp, the magician... Dobre. See you later. Takže vlastne budem Caristo, you have done us a great service. No, potrebujeme 20 sily na silasovú sekeru, ale to si asi nechám. Dobre, ja si toto aj som celý. I would like a wise choice. You have picked the most precious of all gifts. Teraz pôjdeme ešte sa pozerať toto. Skip, vlastne obchodník s rôznymi zbraniami a tak ďalej a tak ďalej. What do you... Thor is... Oh? Why don't you... You bet I will. But not right now. I don't know who let you in here, but... I just thought... Beat it. Tak nič. Let me pack. Tak som to trochu pokašľal. Nevadí. Sežíme si to a to bylo vlastne asi všetko, čo som chcel robiť. A teraz ideme do starého dolu. Takže sme u starého dolu. A vlastne tu máme dvoch templárov. Jeden z nich je Gordnadrak. Hi, we take the minecrawlers to Crete. We go to the old... What? Of course. What? Presne to sme potrebovali. Naučili sme sa tie vymiešky, čo máme získávať z tých dolných červov. Vlastne sa myslím, že to nemáme, že máme iba ten jeden hlavný sekrál. No, neviem, presne viem.
ale proste oči by sme sa odrezala tie výnešky z dvojí červou. Dobre, ideme do starého dolu a tu, áno, už sme raz boli v ňom, keď sme šli Janovi zhaniec dopis. Inak, keďže mi sa mi veľakrát stane, že, no, už sa mi prakticky dvakrát stalo to, že som nenatočil jednu čas, vlastne tri, no, tak teraz som si dal také, že za každým predtým, než začnem natáčať, si to savnem, ja viem, mi blbú hlavu to nepadlo skôršie, ale však nevadí. To radšej uložím, pretože najhoršie miesto zo všetkých starých dol. Vždycky som sa strašne mega gigantický bál tých tuných červov. A vždycky, proste som, teraz som sa ani moc nepripravoval, vždycky keď sa úplne nejako mega gigantické pripravoval, tak nakoniec zistím, že to je úplne nič. Neviem, či v tomto dieli stihneme všetky pozabíjať, ale určite aspoň začneme, keď tak ďalšie. Jaj, ja som sa bugol v rebríku. No ale ja by som... Joj, gotik. Né, to mi nerob, hej, hej, hej. No, prečo sa nemôžem pohybovať zas? Mm-hmm. Yeah, sure. Takže sorry, no, videli ste, že... Čo to je? No však preto, ako som zlako, že sa nemôžem pohybovať. Dobre, Gothic nám mierne bugol, ako vždy, tak predsa len je to 2001 doba, že? Takže my si... What? Čo to ešte zaviem? Zvodíme, musím nikde vyspať. To je náš starý známy Snip, sa mi zdá? Snipes. Ktorého sme zabili minule. A Aaroník nám mierne zmizol, čo nevadí. Takže vlastne úloha nám ostáva furt, že Aaronová trhujica, aj keď sme uspokojili, lebo nám tedy zmizol Aaron, neviem prečo. No a teraz pôjdeme ešte o jedno patro dole, ešte idem sa povykecať s Janom, či sa tam nedá niečo. Ešte nikdy to nevidím postiel, takže sa budeme musieť nadopovať. To je náš Janko. Janíček, Janko. Herma? They're probably dead. Listen, I need... I don't have... Aha. Áno, spáva tam predtým, ako... I'll just have a look around. Don't make... Tú bránu dúlnych červov musíme nájsť ozubené koliečko. Can I... Yep. Ja už viem presne, kde ho nájdeme. Ale pozorám sa, čo tu máš. Tak to aj. A mne tie sa budú hodiť. Čo mu my môžeme ponúknuť? Čo je toto? To je nič, nič. Ja mu môžeme skoro nič ponúknuť. Ale jasné, že rýža. Rýža ta nezahambí nikdy. Sinky môžeme, čo sme veľa rýžou pálenku. Zase hlubky máme veľa. Tiež máme v pohode stačí takto. Čo ešte? No, pivečka tiež by sa mi stačí. Alebo 9. A ešte si zoberieme, nemáš ľudu? Hej, to si ani srandu zo mňa nerob. Pú, tak nech vracame. Pivečko. 125. 6, dobre, nech si jednu tú rudičku nechá. Dobre, teraz sa hlavu vyliečiť. Napríklad škretím listom. Dám. Alebo chliebom. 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 OK. Tak sa dali. Uvečení sme a teraz musíme ísť ešte viac dole. Presne to. To. No ale už to zlako už nie skidne. Čo je tá? Tam môžeme byť. Tam sa ideme hore. Takže tuto. Tuto budú templári. Kde som to hľadol? Gor, to je čo, Gor na bar? Počkaj, ja som na to. You shouldn't believe everything you hear. No. May the sleep. Áno. I'm not listening to all this blathering anymore. Spinkaj ďalej. Dobre, tu máme prvý... Put the weapon down. Troch. Štyroch a všetci idú po mne. Chce by ste mi helpli, kamarádi? Ďakujem. Ale to by som najprv nemusel mať bugnuté... ...bugnutý koty. No poďte vy. Čo aj dal chvíľa. Veľa im berám. Teraz... Neviem, či som taký slabý. What the fuck? Prečo je zaujímavé, že ani nie je nič?
lucky for you. I would have enjoyed polishing you. To je dobré, no. Teraz buď som taký slabý. Alebo... Alebo... Dobre, čo si chce. Lebo ani poriadne sekať niečo, lebo tu pokiaľ budem dávať takéto pecky v vozovkách, to sa môžeme rovno vrátiť. Dobre, čo je tuto, hlavne do ničoho nepadnúť by to chcelo. Prsten, výborné, ja som vedel, že to niečo na ním. Nič viac? Nič menej? Nič menej, nič viac. Pozrieme, čo mi dáva prsten. Plamené ochrany proti ohni. To sa mi proti dlhým červom na hodine bude. A máme veľa šipov, len tak. Vychodí sa to. Počkej, šipy sú na druhej strane. O, 170. Dobre, ideme ďalej. No, dúfam, že budeme silnejší. Ale že ja som zatiaľ za každým hral za bojovníka, ale takým tým väčším mágom sa mi môžeme stať až v level 10. Koľkátka som inak level? 6. Ja, za chvíľku 7. No, teraz sa tu nájdeme ozúbené kuličko v tejto miestnosti napravo. Ojí. Sniel to pozas, bože, kedy sme začali natáčať. No, dúfam, že máme ešte 20 času, keď takto prestrieľame. Zas mi nejde. No, však to je to. Pach. Neviem, či som jediný. Áno, a toto sú naše staré známe budúte rebriky. Tie bugujú vždy a všade. Pretože teraz na nich už nebudeme môcť vyliesť, tak to budeme musieť potom nejako preskákať. Koľko je vás, ľudicovia? To som vždycky odstrieľala zvukom, to si pamätám. Áno, áno, pekne bugol si sám. Kebyže nemám Gothic originál, tak poviem, dobre, možno je to nejaká blbá stiahnutá. Zas. Blbá stiahnutá verzia, že ja mám originál. Ale ako nevadí Gothic. Tak ďalej. Skúsime túto soku. Dobre, prvý je mŕtvý. Skoro aj druhý. A tretí tiež. Tak. Dobre, druhý je mŕtvý. Asi som sa za nás bugol. No, ešte sa... Áno, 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 a teraz sa otoč. A ešte chvíľku čakaj. Čo to zase robí? Poď, vyleza, áno. Mal byť jeden podľa všetkého, ale toho by som si už mal dobáchať. Uvidíme, aký deň mu dávam. Tak potom aj ja neviem počítať. Dobre. Asi toto je ozubené kolíčko. Tak, tí mešky si zoberieme, toto nedáme za veľa. Ne, nechcem. Prosím, nebuguj sa. Keď si to uložím, ale prísup si to uložím do tohto napríklad. A hneď aký sa bugol, kámo. No, ty máš šťastie. Áno, ten tu nevieš, jak som bugal. Mám ešte nejaké blinu očky. A čo som prvým rátal, že sú tu štyria? No, to je jedno. Tu máme ozubené kolejusko. No a teraz problém číslo 2. Dostať sa stať, ale to naspäť. Tento rebrík sa ešte zvládne úplne v pohode. Len mojím šťastným sa aj tento hubne. Ideš pekne, pekne. No, to bolo ľahké. GG easy. Ale tento rebríček už bude problémos. Skákej! Neskákej. Musíme ťa proste vyliesť. Yeah.
bez rebriks ever. Áno, áno. Toto bolo rýchle. Kedy mi to trvá aj pol hodinu, hej. A... Toto nevadí. OK, to by ste mali ozbené kolesko. Máme. Koľko máme šípov? Á, 150 šíla. To je strast. Preto to bude mať typek veľmi veľa ľudí. Takže to bude aj kúpime. To vlastne je aj prvý orečík, ktorého stretne, prečo sa všetci na nás pozerajú. Ako, ešte fakt, že si v starom dole moc veľa banditov nenájdete, ale aj tak. Viper. If you could... Ah, 750 ľudí, to už je niečo by krajšie. No, aj keď nejak sa pozná, tak či... Či povedzú mu to aj tak neznám, alebo sa nemohli si... môžem prijať toto, presne. Z čoho máme veľa pivečka máme veľa. 9 mi stačí. A bonúbiek tiež. 9 mi stačí, či 8. Toto všetko z tohto. Dobre, 261, to je dobre. To dávam, to dávam. Som to prehnal, však to bola nemyslom. Tak, 261, Tibrom. Koľko máme teraz? Ne, to som nechcel. 650. To bude to nebola. Prečo máme nášho chudáka otroka. Kret. Hej, ja ťa si mu povedal. Teraz ideme tuto za typečkom menom Asgard sa mi zdá, alebo tak sa volá administrátor Gothic Trilogy. Trilogy, neviem. Autor určite je pôvod Asgard sa mi zdá, alebo Asgard. A on vlastne sa podľa neho volá. Ale podpísa iba A vodka, ale myslím si, že Asgard, aha, skoro ho zatrafil. There must be a whole bloody mount. Why have you closed the shed? It didn't matter how many crawlers we killed. Sounds like there must be a nest somewhere near. No, this gate can only be opened with... Teraz sa zase musím ísť k Janovi. Dobre, to sa preskočíme, ako sa trepím k Janovi. Takže sme u Janička a idem mu povedať, že mám to uzbené kolo. I have the gear wheel. Hey, well done. I think that'll work. Just go to Ascan and tell him to open. Just tell... Čo mu mal povedať? I'll just have... Don't make... Dúfam, že sa mi to uložilo, nejak som peknú zátku. Ne, tuto. Ne. Všechno bude v pořádku, mu mám povedať. Dobre. Teraz sa zazdíme za Ashganom. OK, takže som pri Ashganovi a po ceste som našiel jeden samostriel s jednou šípkou. Sa ňu pozrime, či je lepšie ako... Je lepšie ako môj luk, ale potrebujeme obrat. A nemáme k tomu ešte, máme iba jednu šipku. Takže to pod toho potom využijeme. Hey Ashgan, I've already told you. Ashgan, everything's going to be fine. Well then, if he and his res... What condition is... Just get me two or three tempers for support. Ara? Dobre. Takže... potrebujeme templárov, dvoch až troch. Aby Ashgan otvoril tie vráta. Tak mi trošku som si ubral života, lebo moje... Skákacie schopnosti to v tomto dole sú minimálne. Vypadá veľmi milujem ten dol. Takže dvoch až troch templárov. Začneme... Gor na koš. To bude určite s košom. Ale nefajči toľko, hej. Fajči radšej niečo. I know where the crawler's nest is. I'm going there to get some... Then you need my blade. Good. We'll meet at the... Let me pass. To bol rýchly. I'm looking for secretion for Kalam. Will you be there when the passage is... When fighting crawlers, it often costs a lot of blood. Here, maybe... Thank. I'll be... Let me pass! Sorry, bro. Neviem, by lektár nikoho nezabíval, nech ešte... No, stačí. Ešte jedného Gora potrebujeme. Hej, Goro. A myslím, že bude stačiť aj občaní templá, lebo hore sa mi zase hneď nebyl kontraktárny.
Počkej, vlastně dva já stačí. Dobře, ještě vymlátíme tuto vedlejší místnosti. A dáme vlastně úroveň a potom otvoríme mento. Otvoríme, jak se tak se tu nadává, tu bránu, vyzabíjame to a skončíme a vlastně zabitie královny bude v ďalšom kole. Vážně nič neuberie. No, tak to ich budeme dlho zabíjať. Trošku mi ubral, ale to je v pohode. Budeme sa pozrieť hore. Tam by logicky niečo mohlo byť. Nie som si istý, ale tam by bylo percent istý, ale inás. Nepriek hore. To nemáme. Dúfam, že tento není uknutý. No, ty máš šťastie. Len mi pôjde, že tu nič není. No a proste to ich. Ubratnosť plus 5, to mi je momentálne na nič. Počkej, není. Keď si dáme prsten, tak môžeme mať samostriel. Dáme teraz... Dobre. Môžeme mať samostriel, takže idem sa pokúkať. Ale doby tu mal šipky, vlájem ten hore. A to sa mi nechce zastrepať. Bože, mám sa zastrepať hore pro tie šipky. Kostený luk, put. Tak ovce nám to bohy 36, ten je horší než mám. Dunčer, z toho som už vymýšek zobral. Mal by som sa aj strepať hore, koji... Nepojdem sa trepať hore. Však ten lux stačí. Strážce, vidím, že ty si zranený. Dúfam, že som ich tu nevyklátil. Ja ťa aj potom vyklátim. No, dobrý strážca. Kabum. Kastrela. Kabum. Kabum. Vidíte to, čo ja? Počkať. Myslím, že bola viac než len maličkosť. Nevadí, ja som sme ho zadili bez bugu, to si dovol. A tu by tiež niečo mohlo byť, aby som sa nehnal. Ja vidím nejaké havranie bieliky, ktoré sa zbierame neskôr. Myslím, že toto na mňa vyjdú ďalší 30. Smoke weed every day. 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 Smoke weed every jednu rastlinku na magickú energiu, to nevadí. Dobre, máme HP. Sice viem, že tam sú až dvaja, ale to dáme. Vidím, že jak toto bude ťažké. S tou mojou extrémnou posilou. A bum, prvý leží. A druhý chce pomstiť kamaráta. Učekaj. Bež, učekaj rýchlo. Prečo ho chceš pomstiť, však on nebol tvoj kamarát. Kradol ti jedlo, hej. Dobre si to rozmysli predtým, ako ho pomstíš. Ale ty si dobrý, ty si dobrý. No, díky ten plán, máš to u mňa. Fuj. No, chcel pomstiť svojho kamaráta, viete ako. Bratíčkovi, aj keď sa nám zájom podpichovali, obyba ja sa mal vysalerať. Až mi je ľúto, jak som im vyvraždil rodinu. A
Allora, acho che gli sabbia mamma in coste di un tuo aiuto, quello. No, ecco, tu fai tu sì. Jeszcze jeden. Jeszcze dwa, ja. Widzi, że početná rodinka, jeszcze tatinka, maminko musimy odstrzelić. Ano, zaczniemy maminką. Ale tatinko nie musiał iść. Ja som sa ho nepýtal. Ja som chcel maminku. Tatinko, buď dobrý a neprenasleduješ ma, že? No, aspoň ty máš trochu rozumu. Je vidieť, čak chlapce. Trafić. Strzelaj, tak jest. Myślę, że to już będziemy potrzebować jak prvą fantyczku. Tak. Włożymy, zabiliśmy, daliśmy double killa. Pochodeń. Mamy chyba 8, to jest mało. Jeszcze mamy jeszcze świtło światło. Lek twar, ja już. O, drtička kamene, že je to drtička kamene. Ha, caca. No. No, sice, aj keď to není moc lepšie, ale drtička kamene je proste drtička kamene. Radím. Dobre, teraz ideme ešte otvoriť hento. Myslím, že toto bude asi mierne dlhšie video, alebo to trochu prestrihám, ale asi to druhé si myslím. Keďže ja nemám moc hrať, keď robím dlhé video, lebo to je potom veľmi nudné a skoro nikto si ho nepozerá. Nehovorím, že mám nejakú veľkú sledovanosť, že? Ale to je a to predáme ho aj neskôr. Chodí sa fakulou, jak kebyže žijeme v reále, tak potom máme na vajce. Ale však neviem. It's unlocking. Ja dvoch až troch. Jak mi povieš, že chceš ešte jedného, tak mu uleviem. Niečo. Niečo, čo by som si ja pre chvíľku podpadol. Traja musia stačiť. OK. Ready? Ne, ja som chcel tohto kliknúť. Ne, ale ja. Aha, je môj. Me this. Ideš cash, spáč, proci. All prep. OK then. Let me pass. Dúfam, že to nebude. Čo robí? Hello? Jo, aha, ja tu mám otvor. Nebuguj, kámo, ja ti verím. Ja som vedel, že ti mám veriť. OK, kill them. Sorry, ja viem, že dáchám do teba až gun, ale... Slowly. A ja, aby som tiež rád nejaký experience. Až dám do teba, nie je sorry, bro. Má OK. Tak. Dobre, takže toto bol po prednešok všetko. Zatiaľ, čaute.